Takže čaute ľudia, vítajte mo ďalšieho videa. A dneska to je ďalšie video a dneska to bude návod, ako si stiahnuť Counter-Strike 1.6. Veľa to chcelo a jeden YouTuber Jogin Comment to chcel, takže Jogin Comment tuto pre teba video a ideme na to. Takže potrebujete stránku kotelna.cz.sk gaming portal. Tuto kliknete na dovolnť. Kliknete na dovolnť. Bude sa vám to dosť dlho načítavať. Nie takto. A dáte to úplne prvé 206 MB. To prvé kliknete. Kliknete to prvé. Nepotrebujete nik k tomu, ani vinál. Nepotrebujete k tomu nič, ani vinál. Nič. No vidíte, 18, 13 minút sa mi to stiahuje, pretože ja sa už to stiahnuté mám. No. Takže sa vám to stiahne a uvidíme sa za chvíľu. Tak, 18.5. Potom ďalej, čo spravíte, teraz keď kliknete na to, tuto som zúmazil táto tabuľka, dáte spustiť, kliknete na spustiť, budete čakať, zase čakať budete, teraz sa vám ukáže takáto ikonka, budete musieť chvíľu počkať, kým sa vám to načíta. Tak, už sa to načítal. Vítam vás spolupráca inštalácii produktom Counter-Strike 1.6, dáte ďalší. Tuto, toto dáte DX, kliknete toto, tuto, DX dáte, nastavenie grafiky, stačí kliknúť na toto a už sa vám to tak dodá. Potom, toto čítať nemusíte, počkať, to si pôjde do plochy, že? A pôjde to do tej složky, máte sa nerobé. No, tuto si musíte vybrať. Toto necháte tak, aj toto. Ak máte teda slabší preci, tak dajte to ik fps. A tuto zachovať nastavenie hry a obľúbené servery. Toto nedávajte. A chcete mať, aby vám ospravilo v prvosti české, tak kliknete. Dajte ďalší a dajte inštalovať. Potom, ako sa vám to nainštaluje, sa vám zobrazia takéto dve ikonky. Buď je to ikonka Counter-Strike 1.6 a Counter-Strike Half-Life. Samozrejme, linka Kotelna bude dole v popise a ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite like, koment, odber, zvonček a jogin komentov venovaný pre teba. Učím sa s vami. Huju, vaša!